určite poznáte pár faktov, ktoré sú pre vás zaujímavé. Napríklad ako fakt, že už včera vám mamka povedala, nech si upracete tú vašu jaskyňu, ale stále to tam vypadá nejako takto. Alebo fakt, že vaše známky sú už tak dorobené, že je to lepšie proste neriešiť. Preto sa v tomto videu pozrieme na 10 faktov o Airsofte. Nezabudnite nahodiť like a odber, aby vám neušlo žiadne nové video. Ale počkať, momentálne prebieha na môjom Instagrame súťaž o tieto bebečka od Falens. Podmienky súťaže a detailnejšie info nájdete pod samostatným príspevkom. Tak určite sa nezabudnite zapojiť, pretože povedzte mi, kedy by sa ti nešikli bebečka navyše. Konec obkecávania a my poďme na video. Airsoft vznikol v Japonsku ako rekreačný strelecký šport, ktorý vznikol v 70. rokoch minulého storočia. Pôvodne bol vyvinutý ako spôsob, akým sa nadšenci strelných zbraní môžu bezpečne zapojiť do simulovaných bojových scénárov. Čiže sa takto môžu strieľať medzi sebou ako na divokom západe, bez toho, aby došlo k nejakým vážnym zraneniam. Airsoftové zbrane sú replikami skutočných strelných zbraní. Jedným z najfascinujúcejších aspektov Airsoftu je, že zbrane používané v tomto športe sú veľmi realistické repliky skutočných strelných zbraní. Tieto repliky sú navrhnuté tak, aby vyzerali a pôsobili ako skutočné veci a poskytli účastníkom autentický zážitok zo streľby. Airsoftové akcie môžu siahať do neformálnych hier až po organizované súťaže. Či už ide o skupinu priateľov, ktorí sa stretávajú na neformálnom popoludňajšom šarvátku, alebo profesionálne organizované súťaže. Airsoftové akcie prichádzajú v rôznych formátoch a ponúkajú možnosti pre hráčov všetkých úrovní. Airsoft podporuje tímovú prácu a stratégie. Airsoft nie je len o vzájomnom strieľaní sa. Vyžaduje, aby hráči spolupracovali ako tím a využívali strategické myslenie na prekonávanie výziev na ihrisku. Tento aspekt robí Airsoft aktívnym a duševným stimulom športom. Airsoft vyžaduje ochranné pomôcky. Vzhľadom na povahu tohto športu je pri Airsoftových hrách nevyhnuteľné nosiť vhodné ochranné pomôcky. To zvyčajne zahrňa hlavne kvalitné airsoftové okuliare, príľbu, masku na tvár a odolné oblečenie, aby sa predišlo zraneniam spôsobeným údermi bebečka. Na rozdiel od skutočných strelných zbraní, airsoftové zbrane strieľajú nesmrtiace plastové pelety, nazývané bebečka. Tieto bebečka sú relatívne neškodné, čo umožňuje nadšencom zapojiť sa do bojových scenárov bez rizika spôsobenia vážneho zranenia alebo smrti. Airsoft môže byť cenným tréningovým nástrojom pre vojenský personál a personál presadzovania práva. Vďaka svojej realistickej povahe je Airsoft často používaný ako tréningový nástroj vojenskými orgánmi a orgánmi činnými v trestnom konaní. Umožňuje personálu precvičiť si taktiku, rozhodovanie a tímovú prácu v kontrolovanom prostredí. Pretože Airsoft dokáže perfektne simulovať rôzne scenáre, ktoré môžu nastať pri vykonávaní tejto práce. Airsoftová komunita je rozsiahla a vášnivá. Airsoft komunita je plná vášnivých jednotlivcov, ktorí zdieľajú lásku k tomuto športu. O online fór a skupín, sociálnych médií až po miestne podujatia a konvencie. Existuje mnoho spôsobov, ako sa nadšenci môžu spojiť a zapojiť sa do spolupráce s ostatnými hráčmi. Airsoft sa dá hrať v interiéri aj vonku. Či už dávate prednosť bojom na blízko alebo otvoreným poliam, Airsoft ponúka všestrannosť z hľadiska hrateľnosti. Mnoho vyhradených airsoftových ihrísk a arén je navrhnutých tak, aby vyhovovali rôznym typom a scénárom herných režimov. Napríklad ako CQB ihriska, ktoré sú určené na simulovanie vnútorných interiérových častí, alebo OSB, ktoré sa naopak odohráva jednoducho vo vonkajších priestoroch. Jedna z najväčších československých akcií, ktorá tu momentálne pôsobí, je napríklad Kandahar, kde sa každý rok na tomto podujatí stretnú tisíce hráčov. Jedná sa o Milsim event, kde sa hra nepretržite po dobu 40 hodín. Airsoft podporuje fair play a česť. Športový duch a česť zohrávajú v Airsofte významnú úlohu. Od hráčov sa očakáva, že budú dodržiavať pravidlá, volať svoje zásahy a rešpektovať svojich súperov. Čím sa na ihrisku vytvorí prostredie fair playu a vzájomného rešpektu. To by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ešte raz vám pripomínam moju súťaž, ktorá prebieha na mojom Instagrame. Odkaz budete mať dole v popisku. Nezabudnite nahodiť like a odber, aby vám neušlo žiadne nové video. Dobrú noc.